Vyberáte novú matraci a zvažujete, či si ju pôjdete kúpiť do obchodu alebo si ju pohodlne objednáte z internetu? Obidva spôsoby majú svoje pre aj proti. Poďme sa na to pozrieť do detailu. Zásadná výhoda, keď nakupujete v obchode, je, že si môžete na ten matrac ľahnúť. Môžete cítiť, ako na vás pôsobí a za tých pár minút z toho máte nejaký pocit. Problém ale nastáva, že po celej noci spánku sa ten pocit môže výrazne zmeniť. Môže sa to zlepšiť, alebo sa to môže aj výrazne zhoršiť. A aby to nebolo jednoduché, to plné prispôsobenie tela príde až po 2 týždňoch. Takže až po 2 týždňoch môžete zistiť, že matraca, ktorá bola na prvý polech super, tak je vlastne úplne hrozná a ráno z nej vstávate rozlámaný. Pri nákupe cez internet vám my doporučíme matraci priamo na mieru podľa vašej váhy, polohy pri spánku a tak ďalej. A aby ste mali 100% istotu, tak máme 100 nocí na vyskúšanie. Dovoz, odvoz, výmeny, vratky, to všetko riešime my a je to kompletne zdarma. Pretože chceme, aby ste na matraci spali 2-3 týždne. Existuje totiž niečo, čo sa volá adaptačná perióda tela. Určite to poznáte, ste na dovolenke, nespíte vo svojej posteli a to telo sa s tým zžíva. A presne to chceme, aby ste mali možnosť. Zžiť sa s novou matrací. Naozaj skutočné ortopedické matrace sú napríklad matrace Innova, ktoré veľmi dobre rešpektujú krivku vašeho tela a pracujú s vašou anatómiou. Kde ich nájdete? Prémiové matrace.cz je tá správna adresa. Jsme prémiové matrace. Jednička na zdravý spánek.